Ukáž. Dobre. Si zarobíte predo mňa pred školou, ja si mes oné. Poďme si vypýtať teplú vodu. No. Môžem? Môžeš. Čakaj. Takýmto spôsobom. To nedrží. To musí mať držať. A takýmto spôsobom. Nie. Ešte tam je. Ešte ide. To je automat. To je automat. A na červený dýzik teraz? Musíš ešte oklepať. Ukáž, jak vieš oklepať. Aké dobré. A máme na to čo? Máme parádnu kávičku. Voňavú. Voňavú. Zoberieš si domov teraz? Kavička. Dobrý Zoberme. Koľko šťastia, áno. Ešte som teda ako spinku.